Odhodlanie. Sloboda. Progres. Rozvoj. Vytrvalosť. Skill. To je Galton Brands. Vždy som mal chuť niečo vytvoriť, niečo vybudovať. Ale v tom 2008, keď sme agentúru zakladali, som netušil, aká tu bude jazda. Bavil ma dizajn, technológie, fascinovala ma psychológia, mal som skúsenosti z mediálneho reklamného prostredia a preto logickým krokom po založení agentúry bolo, že sme začali tvoriť logá, weby a reklamné kampane. Predovšetkým v offline prostredí. Bolo to obdobie, kedy ešte neexistoval Instagram alebo TikTok. Facebook bola skutočná sociálna sieť a značky na ne nemali nejakú relevantnú a veľkú prítomnosť. Google postupne začal pridávať možnosti cielenia svojich reklám. V tomto všetkom sme videli veľký potenciál a uvedomovali sme si, že na to, aby sme ten potenciál využili, sme potrebovali vybudovať tým šikovných ľudí. Každý nový klient a každý nový projekt znamenal obrovskú zodpovednosť, obrovskú výzvu, ale aj obrovskú príležitosť získať nové skúsenosti, získať nové kompetencie, rozšíriť agentúrny tím, ale aj portfólio agentúrnych služieb. Čiže začali sme sa venovať obalovému dizajnu, takisto komunikácii značiek na sociálnych sieťach, začali sme riešiť analytiku, dáta a postupne sme vlastne začali prenikať hlbšie do biznisov, stratégií a kultúr firiem, s ktorými sme spolupracovali. Videli sme, že značky nekoncepčne menia správanie, pretože nevedia, kam smerujú ani ako sa tam dostanú. Boli vo svojej komunikácii nekonzistentné, no a častokrát aj nastavovali nereálne očakávania, nereálne percepcie svojmu cieľovému publiku a tieto nereálne percepcie nedokázali svojimi produktami a službami a komunikáciou naplňať. Cítili sme, že aj v tomto dokážeme klientom pomôcť a začali sme sa tým pádom vlastne zaoberať viac samotnou existenciou a zmyslom existencie značiek, ich identitou, firemnou kultúrou a ústrednou myšlienkou alebo brand ideou. V tom čase sme pôsobili pod názvom Zóna Media a boli sme digitálni hrdinovia, ktorí bojujú proti zločinom páchaných na klientoch. Cítili sme, že názov Zóna Media a jej nálepka digitálnej agentúry nás značne limituje, lebo sme mali ambíciu spolupracovať s klientami na oveľa komplexnejšej a strategickejšej úrovni. Preto sme v roku 2019 transformovali digitálnu agentúru Zóna Media na brandingovú agentúru Galton Brands, ktorá je strategickým partnerom pre značky, ktoré chcú dlhodobo napredovať. A to okamžite zarezonovalo. Ja my už ideme hovoriť, hej? No, jasne. Aha, dobre. Keď sme prvýkrát predstavili agentúru Galton verejnosti, tak nás prekvapilo, s akým pozitívnym ohlasom sa to stretlo, či už teda u našich existujúcich klientov, ale aj v odvetví medzi ostatnými agentúrami. Čo nás samozrejme potešilo, pretože tá myšlienka rebrandingu a komplexného rebrandingu, naozaj takej tej rozsiahlej zmeny agentúry v nás dremala už dlhšie. Nebol to nejaký jednorazový impuls, že by sme sa teda zobudili a zo dňa na deň sa rozhodli tú agentúru kompletne prekopať. Bolo to naozaj postupné, by som povedal, že veľmi také vydreté, to aby sme sa dostali a preklopili z tej digitálnej agentúry na naozaj komplexného strategického hráča v oblasti brandingu. Zároveň sme si ale uvedomovali aj všetky riziká, ktoré s touto zmenou boli spojené, pretože zmeniť agentúru po 10 rokoch naozaj nie je jednoduché. Keď sme sa rozhodli pre rebranding, chceli sme, aby tá zmena bola výrazná. Aj preto sa dotkla všetkého od názvu, loga, vizuálnej identity až cez naše agentúrne hodnoty, víziu a nejaké dlhodobé smerovanie. Na značky sme začali pozerať komplexnejšie a tie digitálne aktivity, ktoré dovtedy tvorili core toho portfólia našich služieb, už vnímame v kontexte celého životného cyklu značky. Vymysleli a osvojili sme si vlastný framework, ktorý nazývame Inside Out. A jeho základným princípom je, že sa snažíme maximálne pochopiť potreby našich klientov.
Tak hĺbkovým rozhovorom a individuálnym workshopom chceme lepšie spoznať ich biznis, hodnoty a dlhodobé smerovanie, aby sme na základe toho vedeli vytvoriť konzistentnú a dlhodobo platnú brand ideu. Práve na jej základe totiž dokážeme vybudovať funkčnú audiovizuálnu a verbálnu identitu, ktorá nie je postavená len na nejakých domnienkach a krátkodobých trendoch, ale na reálnych ľuďoch, reálnych dátach a budúcnom smerovaní značky. Myslím si, že v tom roku 2018 sme priniesli skutočne niečo unikátne a stali sme sa takými pioniermi v holistickom pohľade na budovanie značky. Náš typický klient sa nepozerá na značku iba ako na pekné logo, ktoré reprezentuje jeho firmu. Značku vníma skôr ako aktívum, ako prostriedok k ďalšiemu rozvoju svojho podnikania. Hodnota tohto aktíva je závislá od toho, aké výsledky táto značka v podnikaní dosahuje. Úspech ten si každý definuje po svojom. Pre niektoré značky je cieľom dosiahnuť určitý trhový podiel, iné sa zameriavajú na to, aby ich značka sa stala synonymom kategórie služieb alebo produktov, ktoré poskytujú, a toto považujú za úspech. Zákazníci hľadajú v značke to, čo im svojou identitou a svojou komunikáciou sľubuje. Úlohou značiek je tento prísľub naplňať, získavať a udržiavať spokojných zákazníkov, ale aj zamestnancov a týmto spôsobom budovať úspešný biznis a skutočne hodnotnú značku. Za posledných 5 rokov sa nám podarilo našim prístupom osloviť mnohých zákazníkov, nielen zo Slovenska, ale aj z iných európskych krajín. V priebehu tohto istého obdobia sme dokázali zdvojnásobiť počet kolegov v agentúre, stabilizovali sme tím, vybudovali organizačnú štruktúru, zavedli sme procesy, snažíme sa vzdelávať, snažíme sa aplikovať nové prístupy, a to všetko preto, aby sme vedeli čeliť výzvam, ktoré nás ešte len čakajú. Aká je budúcnosť budovania značiek? Asi by sme sa mali skôr pýtať, aká je budúcnosť značiek a ich existencie ako takých vo svete globálnych zmien a kultúrno-etických vojen. Budú ľudia naďalej dôverovať viac značkám ako inštitúciám? Uvedomia si inštitúcie potrebu budovania značiek? Ako ovplyvniť značky nástup moderných technológií a nástrojov umelej inteligencie? Budú tieto zmeny znamenať nové impulzy a príležitosti na vznik nových značiek? Budeme sa pri budovaní značiek opierať a spoliehať viac na tvrdé exaktné dáta? Alebo ostane ešte aj priestor pre cit a intuíciu? Možno nemáme odpoveď na všetky tieto otázky, ale jedno je isté. Galton Brands je a aj naďalej bude strategickým partnerom pre ambiciózne značky, ktoré chcú dlhodobo napredovať. Pre značky, ktoré chcú byť pripravené na budúcnosť.